Mohol by som ťa požiadať ruku? Ja som si hovorila, že kedy sa to stane. Tu máš famoš. Tu sú pripravení úplne na všetko. Teraz to dáme takto do kríža. Tu je najmenej? To je najviac. Ty si mi prišiel pomôcť a potom zaostávaš 2 metre za mnou. Kalórie, výživové hodnoty, makro aj mikronutrienty. Skrátka samé mňamky. Na toto všetko sa tentoraz pozrieme s influencerkou Betkou Saloňovou v 8. časti show Kaufland za zdravú výživu. Čaute. Krásne. Ale vítaj. Čau, Betka. Čau. Dnes si myslím, že mi to pôjde na 10 z 10. Základom zdravej stravy je predsa zdravé sebavedomie. Magická skrinka nám prezradí tému. Výživové hodnoty na produktoch. Jedálniček do 2000 kalórií, prípravu kašu. 2000. No však to je blbosť, ne? 2000 kalórií. Je, lebo je to málo, má to byť 2000 kilokalórií, čiže vlastne 2 milióny kalórií. Táto kalorická hodnota je veľmi dôležitá, pretože hovorí nám o množstve energie, ktoré je obsiahnuté v jednej potravine, buď v džauloch alebo v kalóriách. Museli by prísť s niečím poriadnym, aby som sa toho zlakla. Vyber si jedno cookie, prosím, a tam je úloha, s ktorou ti to sťažíme. Počas nákupu budeš mať na sebe posilňovacie závažia, aby si pri ňom spálila čo najviac nadbytočných kalórií. A také extra kilečka. Pouhých 20 kg to má, takto mi je to celkom ťažké, akože v rukách, musím povedať. A to ťa ešte, milá Betka, dnes čaká záťažový test. Máš 3 minúty na to, aby si premyslela, čo vlastne bude tvoj nákup. 3, 2, 1, let's go. Na raňajky potrebujem určite vajíčka. To je go-to jedlo raňajkové. Snack to bude rýchlo, to vymyslíme veľmi rýchlo. Tam dáme nejaké oriešky, nejakú zeleninu, ovocie. Mohol by som ťa požiadať ruku? Ja som si hovorila, pozor. Ty vole. Ja som si hovorila, že kedy sa to stane. Teraz je ten moment, Ďakujem, Betka. tak na ľavú poprosím. To je gentleman. Na ľavú. Ty si to teda prijala? Samozrejme, že hej. Neuveriteľné. Ako správny gentleman ju musím upozorniť, že máme nejaké predpisy EÚ a každá potravina podľa nich musí mať na sebe štítok s obsahom, koľko tam je živín, koľko tam je iných vecí, takže pozorne to čítaj. 3, 2, 1, poď. Nevedia, čo som schopná podľa mňa. Máme tam určite hrozno k môjmu rannému sneku. Tak. Vôbec nevypadá, že by ju nejak zaťažovala tá vesta. Paradajky. Ono to je dosť čudné, že máš iba jedno závaží. Ja by som ťa chcel požiadať o druhú ruku. Ó, prosím. Jak rýchlo mu to akceptovala. Trez, ale čo na to, vieš, povie tvoj kolega? Ne, už mi to má vybavené. Tak toto vyzerá na naozaj vyvážený nákup. Fakt, naozaj? Cítiš? Som rada, že sa pýtaš. Keď nakupuješ a máš na sebe melón, aj múku, a ešte aj vestu, aj všetky veci, najťažšie je vlastne, že ešte počúvať tých mužov. A čokúb a toto. Tu máme quinoa, je super zdrojom bielkovín. Tak toto je typický omyl s tou quinoou. Betka, tá quinoa má síce bielkoviny nejaké, Ale je to skôr lepší zdroj komplexných sacharidov. Rastlinné zdroje bielkovín sú napríklad fazulka, hrách, šošovica alebo tofu. A mimochodom, Filip, tie bielkoviny sú výborným makronutrientom, pretože sú jednak zložkou našich buniek, nášho trávenia ako enzymy, obranné látky, hej, imunita. A pre nás, nevegetariánov, sú výborným zdrojom napríklad mäso, mlieko, vajcia a ryby. Vidíš, týchto slovíčka už rozumiem. Kusili. Neviem, čím to je, ale keď si spomenul na také dobré cestoviny, krémové, tak ja mám hneď lepšiu náladu. Na tej nálade niečo bude, lebo v cestovinách sú sacharidy a sacharidy sú výborným zdrojom energie, podporujú regeneráciu, výkon a aj tú tvoju dobrú náladu. A dobrá nálada je razom fuč. Teraz ideme po sušené paradajky. Výborne. Není tých 2000 kilokalórií málo? Je, ale pre teba, lebo ten celkový energetický príjem, ktorý potrebujeme, závisí samozrejme od veku, pohlavia, hmotnosti, výšky. A v tom je skrytý ešte tzv. Bazálny metabolizmus, ale s tým ťa už asi naozaj nejdem otravovať, lebo vyzerá byť úplne otrávený. Ďakujem. Si veľmi milý. Cheddar s hroznom. Ideálna kombinácia. Pre mňa, pre teba. Toto? Sír a hrozno. OK, Filipko, ale keď sme pri tom síre, daj si pozor, lebo je to síce výborný zdroj vápnika, bielkovín, ale má veľa nasýtených mastných kyselín, teda tukov. Tu máš famoš. Čo zas? Ja už Ja už neviem byť ani milá. Mohol by si mi pomôcť odľahčiť ti napríklad? chcem teraz. Poprosím.
Tak ty si mi prišiel pomôcť a potom zaostávaš 2 metre za mnou. Snažím sa kompenzovať, že nemáš len ty svalovicu, ale aj ja. Aha, pozri, som ti našla robotu na dlhý nedeľný večer. To je všetko. A ideme platiť, nie? Kto? Teda ty. Ja. Myslel som si. Ja idem. Poďme. Moje kuchyni. Čau. Poďme na recepty. Čo máme aké? Raňajka. Batáty, sacharidy, hneď na úvod dňa. Dobre. S vajíčkami, nejaké hríbiky, špenát, brokolicu, aby tam bola zastúpená aj zelenina. A celé by som to zastruhal syrom. Áno, syru nie je nikdy dosť, nikde. Potom snack. Tu som zvolila jablčko s arašidovým maslom. Možno, že niekto nemá rád arašidy, tak by som zvolil možno, že alternatívu pistaciové maslo. A presúvame sa k obedu. A je to kinový šalát z tofu. Ja som veľký fanúšik tofu. Poďme ďalej. Olovrant. Super. Tu mám hrozno a syr, lebo ako sme spomínali, syru nie je nikdy dosť. Sezónne, ako máš hrozno, tak máš aj figy, aby som si dal napríklad tomu. Figy mám rada. Nech sa páči. Tie by som aj teraz hneď zjedla. Hej, inak aj ja mám na nechuť. Ale počkám si teda, kým sa nebudeš pozerať. A poslednú máme večeru. Mám tu cestoviny a zvolila som sušené paradajky, mozzarellu. Super, si nadúpaná informáciami, poďme na to, ideme variť. Raz, dva, tri. Navarené máme, šikovníci sme. Čo ti poviem? Chlapci, vítajte u nás v kuchyni. Nepáči sa mi, že im nevidím do hlavy a ja som hneď chcela feedback. Slané je na mňa to pesto. Ale si to zmieša s cestovinou. Ja som všeobecne neslaný, nemastný, takže... Za mňa je toto dobré. Som spokojná tým pádom. Čo je to za syr na tom? Parmezán. Parmezán, aha. Ja by som to dal bez parmezánu. Presne. Dobre, ale že ešte by som... Niečo by tam... Napríklad. Hej. To tofu, to... Veľmi sa to nepriblížuje teda k stejku, povedzme si na rovinu. Veľmi dobre sedí ten kopor s tým oliváčom. Jak si to dochutila trošku citrónovej šťavy. Nie, hej. Sedí to aj s tými paradajkami, aj s tou uhorkou. Som na jeho strane tentokrát. Výborné, ale ja nelúbim kôpor, to preto. A fakt, že dobre. No. Lepšie ako s oným, s arašidovým nejakým. Máme ochutnané. Naša šikovná Betka, teraz jej prezradíme, čo ju čaká. Záťažový test. Urobíš poradie, čo podľa teba má najviac kilokalórií alebo kalórií energie na 100 gramov. Ja si myslím, že to zoradím úplne presne, ako to má byť. Tu daj najviac a tu daj najmenej. Dobre. Takže nám to nejak preusporiadaj. Sušený banán, proste kandizované ovocie. To bude najviac? Toto. To bude najviac. Arašidy, no. Som si istá, že čokoláda horká, veľa percent kaká bude niekde na konci. V skutočnosti čokoláda patrí na druhé miesto. Čože? Hoci sú tam oriešky, je tam aj ovocie a v skutočnosti je to predposledné. Teraz sa mi rúca život pred očami. Hej, úplne zle až došlo. Na prvom mieste arašid solený. A na poslednom mieste popcorn. No, aj majster tesár sa utne. Nič si z toho nerob, Betka. Neuhádnuť, ale že vôbec nič, je tiež umenie. Prešla nám tým záťažovým testom, neprešla? Ja by som povedal asi, že ne. Lebo neuhádla nič. No však práve, že neviem, z čoho by sa mal vyvodiť, že prešla. No tak poďme bodovať. Začnem ja. Mňa ohúrilo tvoja sila, mentálna aj fyzická. Takže za to určite ja dávam body ako keby naviac. To jedlo bolo tiež za mňa výborné. Až teda pesto bolo slané. 8 bodov. Som spokojná s týmto hodnotením. Za mňa 6. Ale no, ešte si to premyslí raz. Spomínaš si na to, ako som v tom... Mala 40 kg na sebe, 50. Keď zoberiem toto všetko do úvahy, tak 6. 7? 7? 7. Môžem urobiť tak. Nekompromisný. Môžem, 7. Touto cestou sa chcem Martinovi veľmi pekne poďakovať. Máme 15 bodov, krát 10 je 150 a ja mám pre teba takú poukážku v hodnote 150 €. Nech sa páči, ktorú ti darujem, ale nebude pre teba, ale bude pre tvojich fanúšikov. Spravím na to súťaž. Dobre. Na svojom Instagrame, aby mali ľudia šancu si pobehať, tak ako ja som si dnes pobehala. Ďakujem vám pekne, že si prišla za nami. My ti ďakujeme takisto. A lúčime sa. Čo sme sa dnes naučili? Kalorická hodnota potravín je množstvo energie, ktoré musí naše telo vyvinúť, aby spálil tú potravinu s určitými kalóriami. A je veľmi dôležité, aby sme mali tento príjem a výdaj v rovnováhe. Každá potravina obsahuje nejaké mikro- a makronutrienty. Makronutrienty
No to sú napríklad bielkoviny, tuky a podobne. Mikronutrienty sú napríklad vitamíny. A nemali by sme zanedbávať ani jednu z týchto zložiek, aby naše telo skvelo fungovalo a preto je dôležitá pestrosť a vyváženosť. Ďakujeme, Betka. Čauko.